Zdravím, vítam vás u môjho prvého videa z celkového kanálu. Chcel by som vás uvítať do môjho kanálu Arctic TV. Som taký let's player, chcel by som robiť aj vlogy, ale to neviem, podľa webkamery. Natáčam videá z hier, GTA, možno Minecraft, CS bude, Combat Arms a také nejaké hry. Ak chcete, aby som natočil nejakú hru, tak napíšte to do komentára a ja si ho stiahnem a natočím o tom niečo. Ale nesmie to byť GTA 5, kým sa nedá stiahnuť. Budem určite natáčať videá aj z Mafie 2. Nebojte sa, neopakujem po Gogovi ani po nikom. Proste ma to len tak napadlo, chce sa mi to nejako zahrať. Takže ako prvú hru som si vybral GTA San Andreas Multiplayer. Ako vidíte, som na multiplayeri. Je to server Super Parba EU Party server. Je to taký dosť, ako nie dosť, ale je to taký náročnejší server. Tento server vám aj ponúkne tu nejakú výzvu. To znamená, že chuť do hrania, že je to hranie na nejakú dlhšiu dobu. Sú tu všelijaké akcie, napríklad teraz som bol na derby, pretože tento server uhrávam nejakú tú dobu 3 dní cca. Zarobil som si tu aj nejaké peniaze, tých 6 miliónov 7, čo je pomerne už aj dosť. Dajú sa tu kupovať všelijaké domy, auta, firmy, nemovitosti, všeličo. Sú tu hotely, veľa zamestnaní, rôznych mechanik, policajt, vojak, terorista, také podobné. Tento server má aj dosť hráčov, teraz je tu síce len 28, ale to je pol jednej v noci, ale tak nejako okolo obeda je tu aj 200 plus. Vôbec by ma neprekvapilo, kebyže je tu 300 hráčov. Server IP vám napíšem do popisu, napíšem vám aj stránku. Tento server má aj vlastný TeamSpeak, kde sa stretávajú admini, hráči a rozprávajú sa. Teraz mi došiel benzín, ako vidíte, tu je je tu i viac druhov benzínov, napríklad Natural, Terén, Super a také. Všetky majú svoju vlastnú spotrebu a keď vám dojde, tak môžete si zavolať pomocou príkazu telefón nejakého mechanika, on vás odtiahne na benzínku, kde si to môžete dotankovať. Môžete si tu aj zavolať iné zamestnania, autobus, pizza, popár, rybár a také. Je tu aj basa, do ktorej vás admin môže za nejaké porušenie pravidla potrestať. Sú tu dražby, môžete si zadať dražbu o dom, do ktorej sa bude prihadzovať a vy ju za určitú cenu predáte. Ak sa vám bude páčiť, tak dáte ako predáte to, a keď sa vám nebude páčiť, tak to nepredáte. Domy sa tu môžu kupovať aj od mesta, takže nejaký zelený domček, ak uvidíte a budete mať peniaze, tak si to môžete kúpiť. Sú tu aj autosalóny, z ktorých si môžete aj auta kupovať. Napríklad toto auto není zo salónu, toto som našiel na ulici. Vlastné auto som už mal, mal som ich veľa, ale som už ich popredával. Tento server hrávam s kamarátmi, respektíve so spolužiakmi zo základnej školy, tam teraz chodím. Hráme to asi 5 alebo 6, neviem, ich mená vám nebudem hovoriť, ale chcel by som aj s nimi nejaké video to natočiť. Chceme si tu kúpiť aj nejakú firmu, aby sme zarábali peniaze a nejako sa tak
rozširovať. Ako ja budem zarábať peniaze, ale dám im platy, aby aj oni si nejako zarobili viac ako teraz majú zárobky. Ak dáte lomitko info, tak tu máte vypísané nahraný čas, peniaze, nemovitosti, či vlastníte nejaký dom, nemovitosť, firmu, či ste v nejakej, alebo či ste v nejakom gangu, a tu máte gang body. Máte tu aj KD ration, to znamená kill dead, že koľko som zabil, koľko som zomrel. Pravda, že som viac zomrel, lebo ja som taká lama. Máte tu aj bojové umenie a návykové látky. Je tu marihuana, ktorú si môžete pestovať a predávať, gram za nejakých 3 až 8 tisíc, a alkohol to si kupujete. Levely sú tu určité misie, ktoré spĺňate. Ja som teraz na 14. misii, je tu nejak asi 186 levelov, a keď všetky prejdete, tak som počul, že dostanete 8 miliónov. Takže je to taký server na hranie dlhšiu dobu. Není to až také, že na akcii môžete vyhrať aj tie nejaké peniaze. Takže nejako by ste mohli. Za zamestnanie tam tiež dostávate peniaze. Za nemovitosti dostávate peniaze a zarábate aj vo firme peniaze, ak máte aj nejakú. Takže sú tu aj vodičáky. Ja mám, pravda, že všetky vodičáky. Tu sú zamestnaní, body v zamestnaní. Je tu toľko zamestnaní. Ja som rozvážač špici, ale iba kvôli misii. Takže na budúce by som už chcel spraviť nejaké video z hrania, niečo vám ukázať. Tak. Takže myslím si, že už do úvodu by to bolo všetko. Odporúčte tento server aj kamarátom. Odporúčam vám zahrať si ho, je to skvelý server. A hlavne si prečítajte pravidlá, lebo tento server má ako tie pravidlá dosť bere vážne. Takže prečítajte si. Tak zatiaľ sa majte.